Primátor Anton Danko podpísal memorandum o spolupráci medzi mestom Poprad, Ekonomickou fakultou Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici a Taliansko-Slovenskou obchodnou komorou. Zámerom memoranda je udržateľný rozvoj podnikateľského prostredia a výstupom má byť lepšie uplatnenie absolventov vysokých škôl v praxi. Najskôr mesto Poprad stálo pri zrode detašovaného pracoviska Univerzity Matia Bela, ktoré podporuje už 21 rokov. Potom radnica vytvorila podmienky na vznik nových pracovných miest v rámci priemyselného parku, kde našlo uplatnenie 500 ľudí. A najnovšie primátor podpísal memorandum o spolupráci, ktorého výstupom je vznik univerzitného inkubátora. Končiaci absolvent prichádza na výberové konanie a jednou z prvých otázok je, či má prax. Realizovať to, čo sa učia v škole, priamo v praxi, to znamená, že budovať tú svoju kompetentnosť a zručnosť v tom, čo študujú, si myslím, že je obrovskou devízou. Memorandum o spolupráci na začiatok podpísali dve spoločnosti, a to Immergrass Europe a Pasl Slovakia. Dnes sa mi splnil sen, ktorým bolo prehlbiť spoluprácu podnikov s univerzitami na základe skúseností z Talianska. Poprad je našim druhým domovom. Chceli sme mestu vrátiť to, čo sme od neho dostali. V oboch prípadoch ide o talianske obchodné spoločnosti pôsobiace pod Tatrami. In Slovakia also I know that individually companies are Viem o individuálnych dohodách podnikov so školami a univerzitami, ale my sme sa pokúsili zájsť ďalej. My vytvárame spoločný projekt, v rámci ktorého bude spolupracovať viacero spoločností a podelíme sa o vzájomné skúsenosti. Bude sa analyzovať, čo ktorá spoločnosť najlepšie robí na Slovensku. Urobí sa z toho jeden manuál a ten bude spoločný potom pre všetky podniky spadajúce pod Taliansko-Slovenskú obchodnú komoru. Toto bude prvý pilotný projekt. Jednu z kľúčových úloh podpisu memoranda zohráva práve mesto Poprad, ktoré celý projekt zastrešilo. Myslím si, že budú mať väčšiu šancu študenti nájsť si uplatnenie priamo v našom meste. To znamená, nebudú musieť odchádzať z mesta, ale budú môcť sa uplatniť vo firmách, ktoré pôsobia buď v priemyselnom parku, alebo dotyku. Vedenie mesta nás pozvalo na tieto rokovania, bolo akýmsi sprostredkovateľom stretnutí a myslím si, že aj vďaka mestu sa to podarilo. V rámci inkubátora budú študenti formou bakalárskych, inžinierskych alebo dizertačných prác riešiť konkrétne potreby firiem. Naši študenti pôjdu do podnikov, či už v Turecku alebo v Taliansku, a navštívia aj univerzity, kde podobné projekty bežia. Získajú tak odbornú prax už počas štúdia a mnohí aj budúce zamestnanie.